Začnemo od tretjega mesta. Dobre, tak že. Takže po oficiálnych výsledkoch sme dospeli, že štafeta číslo 2 v zložení Mihalík Peter, Matejo Milan, Mihalík Jozef, Gaherová Katarína, Gaher Štefan, Žikavský Miroslav, Žikavský Jaroslav, Dávid Miloš sa umiestili na krásnom treťom mieste. Medajlové. Áno, áno, medajlové miesto to je, medajlové. Kapitán bude vešať. Darček si vyber. Čo to máte? Spoločné dávky. Ja som mladý, alebo tak malo viem. Ja ukážem. Pomôž nám. Myslím sa po záber. A Ivan, keď ste už dali? Aj darček? Ivanka. Máme výhodu. Počkaj, pre tú malú. Pre tú je malú, mám ešte nič, počkaj, ja mám. Ešte Mirovi mal. Šefino. Ešte kusy. Ešte starosta. Mirovi zoberem. Tu som. Na mňa, dá boli. To bude pamiatka najlepšia. No povedz. No. Miloša si nikto nevšíma. Nikto. To je strašné, lebo si taký vysoký Miloš, počkaj. Kamera sa len na pleci a už sme na hlave, Miloš. Na Miloša to nemá kto závesiť, nedočiahne nikto. Tak. Výborne. A tretie družstvo, ešte čestné kolečko si môže slávnostne zabehnúť. Ja už som si povedala, ale ešte jedno mi chýba. Dodo. Kočka. Daj sa im teda. To kameru, že Ivanku. Ivanka, fantastický výsledok. Škoda, že už olympiáda beží. Každý má diplom. Škoda, že tam tie časy nenapísali. Raz to bude. Časy, to by bola hamba. Na roku je ti skoro. To by bola hamba, keby tam sa... Dobre,